Všetkých vás zdravím. Dnes máme day off a celý tento vlog bude z tohto dňa off. Začneme get ready with me, možno get ready with us. Neviem, či sa pridá aj kolegyňa. Vidíte, a to je ten dôkaz toho, že človek proste sa vie ten make-up robiť divý, hej? Aj vlasy. Zrazu sú rovné. Toto je inak najlepšia maskara. Táto tu. Hop. Finish. Jdeme na balkon. My jakože tam skutečně ideme na ten balkon. Ale Vašek, pojď sama. Je tady, půjdeme jakože odsaď. Ať to je ostatní. Vašek je nejlepší s tím tričkom pool attendant. Pancakes from Pancake Mix. Už jsme v Richmondě a jdeme na kávu. Dobré. Tak to je mega dobré. Proto vyfotit, už. Kamo. No. Musím tam hodit můj dezert. To jsme si dali. A je to fakt krásně, pozrite se. To je prostě ženský den. To je prostě Girls Day, káva, obed, nákupy and the šluz. Toto je, priatelia, najlepší cookie na svete v tejto kaviarni. Keď budete niekedy v meste Richmond, tak si sem zájdite. Je to fakt dobré. A to je fakt strašne dobrý cookie. Pozrite sa. Look at him. Pure perfection. Odchádzame z kávy, boli sme tam asi hodinu. No, chceli sme ísť teraz sa pozrieť na fejkový biely dom, ale nejdeme, pretože nám je teplo. Takže ideme kam? Na obed. Reálne zatiaľ sme boli na káve a boli sme sa prejsť po kanále. Čo to bolo? Pipeline, pardon, čiže po plynovom potrubí. No nič, ozveme sa vám po ceste. Jo. Pretože je to asi 40 stupňov. Takže rozhodli sme sa, dám sa trošku ďalej, rozhodli sme sa, že ideme autobusom. A kam ideme? Na Asian food? Ideme na Asian food a ideme autobusom, pretože, ako som už spomínala, je tu fakt teplo. Autobus prichádza. No, nechcela som natáčať v tom autobuse, pretože boli tam rôzni ľudia, ale povedám, že to bolo skutočne záživné.
boli tam zvláštne ľudia, boli sme tam jediné, ktoré vyzerali, že tam nemajú čo robiť. Ideme sem? Sem ideme. Ideme sem na Asian food. Whee! Spoon Asian. Nevyzerá to tu až tak lukratívne, ako sme si mysleli, ale snad to bude dobré. Spomenula som si, ako sedíme za Jasminou, pijeme víno, pritom San Pellegrino. To je, poznáš tú pesničku? Tak nevzdelaná v slovenskej kultúre. Hej, aha, veď oni majú aj nejaké hodnotenia. Recommended on restaurant. To si môžete aj sfalšovať podľa mňa, to potvrdenie. Ale je to recommended for 2023, takže should be alright. A majú v poriadku aj health inspection. Už sme dostali náš obed. A teda... Obed o 4:00. Obed o 4:00, ale nevyzerá to úplne ako pad thai. Ako pad thai. Sú to také zvláštne rezance. I'll show you. Pad thai to nevidela asi ešte, ale máme sriraču. Sriraču, I love srirača. A má tam kohútika, takže bude dobrá. A vyzerá to teda takto. To nevyzerá ako pad thai. Ale má to mäso, má to cibulu, je to v takej plastovej miske, tu je všetko v plastovej miske. Máme kolu, máme sriraču, máme limetku a máme aj San Pellegrino. Tak to spravíme tak, aby ste videli iba polku mojej tváre. Nech to nie je zase úplne chutné. No, proste gucu. Ale mali by tam byť rýžové rezance a nie sú. Sme v americkom obchodnom nákupnom centre. Vlastne je to vlastne úplne jedno, pretože tu sa na mňa nikto nepozerá, ale aj tak sa cítim trošku divne, že sa tu natáčam. Takže potrebujeme nejakú kozmetiku a nejaké oblečenie, takže ideme na shopping. A Dia šla na nechty. Bath and Body Works sme pretože moja teta mi odtiaľ doniesla strašne dobrý krém na telo. Takže si ho potrebujeme kúpiť, pretože fakt bol skvelý a krásne voňal. A vôbec neviem, ktorý to bol, ale viem na 100%, že sme mali doma toto. Toto je pre mňa ako pre úbohú ženu, proste... Toto je pre mňa katastrofálny obchod. Ja by som si to totiž to najradšej nakúpila úplne všetko, ale nemôžem. Ale zatiaľ to vyzerá na tento Into the Night body lotion, pretože strašne krásne vonia. A majú aj... Počkajte, toto je lotion a toto je body cream. Netuším, aký je v tom rozdiel. Ale scrub. Ježiš, to také krásne vonia. To je fakt extrémne. Tak ja neviem, co im robiť. Mne keď poviete, že je niečo 2+1 zadarmo, tak viete, že to mám. Takže mám fragrance, teda body mist, mám body butter a mám ešte scrub. Takže ja budem strašne dobre voňať. From now on. Nie, že by som to teraz smrdela, ale viete ako. Ak si inak spomínate, ako som vám ráno ukazovala tú tube mascara, akože tú špirálu, žaslenku, tak si ju ideme kúpiť. Mala by stáť $10. Takže uvidíme. We've arrived at the destination. Priatelia, máme ju. Vyzerá to takto. Stojí $16. Máme moju krásnu maťku, ktorá by dopredala. Za tento nákup bola na mňa veľmi pyšná. Urobím vám potom haul. Bodyworks som minula $40, ale bola tam zľava. A tu miniem podľa mňa ďalších 40. Mne tie peniaze prídu fakt ako keby som bola v Monopoly. No čo? Peace out. Prečo ma niekto vôbec pustil do toho obchodu? Povie mi to niekto. A teraz idem ešte do Macy's,
Ale neviem, čo to je. Dia mi povedala, že mám ísť, takže tam idem. Zatiaľ som minula $90. Fakt neznášam takéto outlety. Ten, kde som bola predtým, v tom prvom vlogu, ten Marshalls, tak ten bol super. Ale tu som reálne zase stratená. Tu je hrozne veľa škaredých vecí. Tak ja neviem. Tu sa mi to nepáči. Ale chcela som si kúpiť nejaký top. Tak neviem, tak vás poprechádzam a uvidím, či tu niečo nájdem. Ale zatiaľ fakt hnus. Toto je proste klasický outlet. Fakt hrozný. Pozrite sa na to. Už sme vyšli z nákupného centra a urobili sme famózne nákupy. Ja som minula podľa mňa už takmer $200 a je mi fakt super. Robíme haul, keď prídeme domov a teraz kráčame ešte do Targetu. Musíme prejsť iba asi... Musíme prejsť iba štvorprúdovú cestu na to, aby sme sa dostali do Targetu. Čo vlastne vtip, aby sme sa dostali do cieľa. A Target je cieľ po slovensky. No tak, chápete. Badum? To bol dobrý vtip, to sa mi páči. To bol taký dead joke. No nič, ideme. Tu je nákup. Poďte, páni. Tak nič. Tak ak ste čakali, že nás prejde niečo po ceste, tak nás nič neprešlo. Bolo to... Joj. Bolo to dosť v pohode. No, tak nič. Ale už je taký čas, že už to slnko trošku zapadá za obzor. Zapadá. Takže už je to tu také sunsetoidné. Hej? No a my už ideme iba až krásny. Fakt ho má krásny. Takže už nám na dnes zostáva iba to, že ideme teraz do Targetu. Možno niečo kúpime. Už sme vyčerpané. Ježiš, teraz som práve sa úplne rozkročila a mám sukňu, tak ja som fakt mimo. Teraz ešte hľadáme knižky. Á, to je ona. Hell yeah. 1360. Berieš? A má ešte 20% off. Máš? Tak to je bomba. Tak my budeme book club. Ešte toto je že vraj dobré. Agreement. Toto je strašne dobré. Toto som čítala. To je hrozne dobré. The Subtle Art of Not Giving a Ja som Fuck. četla You're a Badass. A bolo to dobré? Čo to ešte je? Toto teraz čítajú všetci. And the delusions. This is not for me. Už dnes sme naozaj vyčerpané. A môže za to Adam Jelničák, Pretože včera u nás boli chlapci na návšteve a zjavne nevedia, čo znamená nočný kľud a keď ženy chcú oddychovať a spať. Hej? Takže nás budili. Týmto ich srdečne pozdravujem. Všetkých troch. Ladies and gentlemen, sme doma. Už môžete vidieť, že sme doma, pretože mám na sebe moje pyžamo. Posledná časť tohto videa je haul, ktorý vám ukážem. Ale už je tma, takže toto osvetlenie je maximum, čo dokážeme. Kúpila som si v TJ Maxx som si za $13 kúpila túto sukňu, ktorá je proste obyčajná sukňa, ale zozadu nie je obyčajná, pretože má kraťasy. Whatever, dobre mi to sedelo, takže som si ju kúpila. Ale, ježiš, to chcem snad najväčšiu radosť. Dávam video, ako to vyzerá. Je to proste takýto topík. A je úplne nádherný. Je fakt nádherný. Fakt je nádherný. Bola som v Bath & Body Works, kde mali akciu 2+1 zadarmo. Takže som si kúpila za 40, zaplatila som tam $40, myslím. A kúpila som si mist, body mist, glow body scrub. A kúpila som si body butter, lotion body butter. Chcela som si kúpiť, zaostrilo? Jo. Chcela som si kúpiť krém na telo, ale vravím si, že na čo by som si kúpovala krém na telo? Krém na telo mám. Tak som si kúpila proste tieto 3 veci. Vy ste vlastne videli, kde som bola. Ale v Ulte som si kúpila Milani Tube Mascara. You gotta love it. Ospravedlnila by som sa vám za tieto moje anglické vložky, ale nebudem to robiť, pretože ja to tak proste používam, hej? Takže maskara. Tube Mascara. Tá je top. Ďalej.
Máme fixovací sprej od Milány. Fixačný sprej. To má vlastne Dia, takže ja som si vlastne iba kúpila to, čo už Dia má. Potom máme tint od Maybelline. Máme lip balm, ale toto už mám z Targetu, ale to je proste lip balm s SPF-kom. A posledná vec je korektor od Essence. Tu som platila $50. Macy's. Kde som si kúpila iba cleanser na face, takže na tvár. Cleanser na tvár, čo je Cucumber and Aloe. A potom som si tam kúpila Pimple Patches, pretože Pimple Patches, ak ste neskúšali doteraz, u nás viem, že sa dajú kúpiť v DMke také nejaké, neviem, mala som ich už, ale tu sa to dá kúpiť úplne všade, týchto je 40, je tam, že 20 detoxikačných, 20 na detox a 20 na healing. Stalo to $4. 4. Dúfam, že toto video malo lepšiu štruktúru ako tie predošlé dve. A dúfam, že sa vám páčilo, aj keď nebolo až také goofy. A keby ste chceli niečo vedieť, tak sa kľudne opýtajte, ja vám to rada zodpoviem. Veľa toho neviem, ale čo neviem, tak zistím. And that's about that. Všetkých vás pozdravujem domov a mám sa dobre. Mám sa dobre a teším sa, až vás všetkých uvidím. Možno nie úplne všetkých, ale všetkých. Keby ste chceli vedieť nejaké behind the scenes informácie, tak sa kľudne opýtajte. Ak sme close enough, I will tell you. Takže po slovensky, ak sme si dostatočne blízki a môžete to vedieť, tak vám ich poviem. Ak nie, tu máte vlog. Čaute!